Čo sa zmenilo v tvojom urbexovaní od nášho predošlého rozhovoru? Spoznal som množstvo skvelých ľudí, s ktorými nás spája rovnaký koníček. A podarilo sa mi navštíviť viacero zaujímavých miest, ktoré som mal už dlho vytipované. Urbexu sa venuješ niekoľko rokov. V čom vidíš najväčší posun svojej tvorby? Najväčší posun podľa mňa nastal v samotnej technike, v spôsobe strihu a editovania videí. Dnes si už starostlivo vyberám miesta, ktoré naozaj stoja za to, aby som ich natočil. Kedysi som točil takmer každé opustené miesto, na ktoré som narazil. Či sa moja tvorba skutočne zlepšila, to už nechám na posúdení divákov. Je niečo, čo ťa pri urbexe stále prekvapuje, aj po všetkých tých rokoch prieskumov? Prekvapuje ma trend, ktorý sa začína objavovať medzi dnešnými urbexermi. Predaj lokácií výmenou za vyššiu sledovanosť, čo automaticky znamená aj vyššie príjmy z reklám. Často dokonca uvedú presný názov miesta priamo do titulku videa. Jeden zo slovenských urbexerov dokonca otvorene vyzýva divákov, aby sa išli na dané miesto pozrieť osobne, hoci práve to môže viesť k jeho poškodeniu alebo zničeniu. Objavil si odvtedy nejaké nové obľúbené miesta? Podľa čoho si ich vyberáš dnes? Keď som začínal s urbexom, mal som v hlave svoj zoznam vysnívaných highlight miest, ktoré som chcel raz určite navštíviť. Patril medzi ne napríklad cintorín vlakov, najväčšia psychiatrická liečebňa v Budapešti a ďalšie podobné lokácie. Sú miesta v zahraničí, ktoré by si rád navštívil? Keďže bývam blízko štátnej hranice, moje cesty najčastejšie vedú práve za hranice, hlavne do Maďarska. Jeden nemenovaný urbexer síce raz poznamenal, že videá zo zahraničia majú menšiu sledovanosť než tie slovenské. Ale mne je to v podstate jedno. Urbex beriem ako koníček, nie ako spôsob obživy. Mám svoju prácu a natáčam preto, že ma to baví, nie kvôli číslam. Existujú nejaké zaujímavé opustené miesta, o ktorých vieš, ale ešte si sa k ním nedostal. Jasné, že máme v pláne ešte veľa zaujímavých miest a niektoré by sme chceli natočiť už toto leto. Jedným z nich je obrovský komplex starej fabriky. Práve industriálne lokácie patria medzi tie najzaujímavejšie. S kamarátom Momento Forbex, ktorý je do urbexu rovnako zapálený ako ja, určite ešte navštívime množstvo fascinujúcich miest, ktoré budú stáť za to. Navštívil si v poslednej dobe niečo, čo sa ti skutočne hlboko zapísalo do pamäti? Bola to opustená nemocnica plná starého zaprášeného vybavenia, kde sa medzi rôznymi dokumentmi povalovali aj staré lekárske záznamy. A práve tam som úplnou náhodou narazil na prepúšťaciu správu svojho otca. S dátumom spred mnohých rokov. Bol to moment, ktorý ma na chvíľu úplne zastavil. Stalo sa ti niekedy, že si natrafil na niečo, čo ťa úplne vytrhlo z konceptu, alebo ťa ohromilo? Raz sa nám stala zaujímavá vec. Pri prieskume opustenej fabriky na strednom Slovensku sme z diaľky zbadali, ako tamojšia strážna služba páli káble. Vyzeralo to, ako by si takto bokom privyrábali predajom medy. Bolo to trochu bizarné, lebo človek by čakal, že práve oni budú strážiť objekt pred podobnými vecami a nie sa na nich podieľať. Do akej miery berieš do úvahy históriu miesta predtým, ako sa rozhodneš ho navštíviť? Urbex scénu nesledujem, nie som v žiadnej skupine na sociálnych sieťach a ani sa do toho príliš nezapájam. Miesta mám poznačené podľa seba a keď príde chuť a čas, jednoducho sa tam vyberiem. Históriu konkrétnych objektov si väčšinou zisťujem až pri editovaní videa, keď už mám zábery a začínam skladať celý príbeh dokopy. Ako vnímaš bezpečnosť pri prieskumoch teraz? Je niečo, čo robíš inak než predtým, aby si sa vyhol nebezpečenstvu? Bezpečnosť je vždy prvoradá. Doteraz sa mi našťastie nestal žiadny úraz a vždy, keď ideme na nové miesto, sme tam viacerí. Spolupráca a vzájomná opatrnosť sú kľúčové, aby sme sa vyhli problémom a užili si prieskum bezpečne. Z urbexu sa stáva čoraz populárnejší trend. Ako vnímaš nárast jeho popularity na Slovensku? Máš pocit, že to ovplyvňuje aj celú podstatu a atmosféru urbexu? Áno, bohužiaľ, urbex sa v poslednom čase čoraz viac komercializuje. Niektorí si z prieskumov urobili biznis, otvorili si živnosť a miesto ich už vlastne nezaujíma, hlavne, že na tom zarobia. Tieto miesta potom posúvajú ďalej, často sa dostanú do nesprávnych rúk a niektorí sa ich dokonca pokúsia poškodiť alebo zničiť. Príkladom môže byť aj dopravná škola na Pántoch, kde sa to s prístupom k miestu a jeho ochranou dosť zhoršilo.
Aký máš názor na rastúci počet urbexerov? Ovplyvňuje to nejak aj tvoje prieskumy? O rastúci počet urbexerov sa príliš nezaujímam. Moju tvorbu to určite neovplyvňuje, pretože mám svoj okruh kamarátov a viem si získať potrebné informácie o daných miestach. Pre mňa je dôležité si užiť prieskum a tvorbu videí podľa vlastných predstav, nie sa príliš zaoberať konkurenciou. Keď si porovnáš svoje začiatky s prítomnosťou, zmenilo sa tvoje vnímanie urbexu na Slovensku? Zmenilo sa to. Predtým som obdivoval veľkých urbexerov a myslel si, že keď budem robiť to, čo oni, bude to správne a vhodné. Ale časom som si uvedomil, že to nebolo úplne pravda. Každý má svoj vlastný prístup a nie vždy to, čo funguje iným, musí fungovať aj mne. Na konci dňa ide o to, čo ma baví a čo chcem vytvárať. Kde vidíš túto scénu o pár rokov? Tento rok končím s točením Urbex videí, cítim, že je čas na zmenu a začnem tvoriť niečo nové. Urbex scéna na Slovensku podľa mňa o pár rokov zmizne, pretože tu už nezostali žiadne naozaj zaujímavé miesta. Aké máš nejaké tipy pre tých, ktorí sa chcú venovať urbexu, ale boja sa začať? Neodporúčam kupovať Urbex mapu, pretože jednotlivé miesta sa menia zo dňa na deň. Niektoré už neexistujú. Sú prerobené, zabezpečené alebo jednoducho neprístupné. Je lepšie sa spoliehať na vlastný prieskum a informácie, ktoré si získaš aktuálne.